Bianka, dnes je sa večera. Neviem, či niečo prehltnem. Veľmi ma bolí hrdlo. Daj si Orofar, uľaví sa ti. Orofar rýchlo odstráni bolesť hrdla a svojím dezinfekčným účinkom urýchli hojenie. Čo je? Bolí ťa hrdlo? Orofar zatočí s bolesťou hrdla a v kombinácii so sprejom ešte rýchlejšie. Zabudnite na všetko, čo viete o živote, láske, sexe, nenávisti, smrti a otvorte oči. Pozrite si príbeh, nad ktorým je zvyčajne iné ako vanilkové nebo.